Naši štvrtáci sa aj tento rok v tomto období pripravujú na zdolanie maturitných skúšok. Aké sú podmienky pre úspešné vykonanie maturitnej skúšky? Veľmi dôležitou časťou maturitnej skúšky je externá časť, test a písomná forma internej časti, ktorá sa hodnotí percentami. Ak študent dosiahne viac ako 33% z testu a súčasne viac ako 25% zo slohu, tak má veľkú šancu zmaturovať, pretože na ústnej forme môže dostať známku od 1 do 4. Platí to pre slovenský jazyk aj pre cudzí jazyk. Ak ale študentovi sa nepodarí získať tieto 1%, čiže získa napríklad len 33%, alebo získa viac ako 25%, potom už na ústnej časti musí vyvinúť väčšie úsilie a musí získať najhoršiu trojku. Študenti, a stáva sa, že nedosiahnu ani jedny tieto percentá, tak na ústnej forme sa snažia o veľmi dobrú známku, ale majú možnosť si opraviť tieto percentá, a to buď v septembri nasledujúceho školského roka, alebo až potom v marci ďalšieho školského roka. To znamená, že ak študent chce byť úspešný, tak už je teraz najvhodnejší čas, aby sa veľmi pripravoval na tú externú časť, aby správne pochopil zadania slohu, lebo stalo sa napríklad v minulom školskom roku, že si študent neprečítal s porozumením zadanie a z anglického jazyka napríklad bolo veľmi veľa 0% slohových prác. Ale vždy je možnosť v podstate získať aspoň tie 1% a získať na tej ústnej časti tú trojku. V máji máme prvý termín ústnych maturít naša škola a začínajú teoretickou časťou odbornej zložky. To znamená, že všetky odborné predmety sú zhrnuté do tých 30 zadaní, ktoré si žiak žrebuje, a dôležitou časťou maturity je aj praktická časť odbornej zložky, kde žiaci v rámci ročníkových projektov obhajujú projekty. Ročníkové projekty, to sú veci, ktoré získali za nejaké zručnosti a vedomosti počas 4 rokov, a ich výstup teda na odbornej škole je úspešne zmaturovať z týchto dvoch zložiek. Všetkým štvrtákom držíme palce a prajeme úspešné zmaturovanie. Pre Soše TV Alžbeta Kanderová. Chcela by som na záver v mene svojom, ako aj mene vedenia školy a všetkých vyučujúcich, ktorí sa snažia o to, aby naši študenti boli úspešní, popriať, aby ešte nabrali veľa síl a čo môžu ešte sa doučili, finišovali, či už v ročníkových projektoch alebo v tej teoretickej časti, aby boli úspešní na maturitnej skúške.